Nemocnica Agel Zvolen uskutočnila najvýznamnejšiu investíciu vo svojej histórii. Takmer 40 miliónov spolufinancovaných zo súkromných zdrojov spoločnosti Agel a z verejných zdrojov z plánu obnovy prinieslo do nemocnice nový 5-podlažný pavilón, rozšírenie mnohých oddelení a najmodernejšiu zdravotnícku techniku. Projekt, ktorý sme dnes otvorili, bol realizovaný v hodnote viac ako 40 miliónov eur a zasiahol 6700 m2 plochy nemocnice. Celý projekt je fokusovaný na naše nosné oddelenia, a to je chirurgia, gynekológia a ortopédia s traumatológiou. Okrem 60 nových a 33 zrekonštruovaných lôžok priniesol 2 nové operačné sály, ktoré sú určené pre ortopedické výkony, a jednu novú robotickú operačnú sálu, ktorá už je opatrená aj operačným robotom. Určite prinášame ľuďom v regióne zdravotnú starostlivosť v modernom prostredí, hygienicky nezávadnom prostredí a takisto našim zamestnancom prinášame prácu v prostredí, ktoré veríme, že si v 21. storočí zaslúžia. Chcel by som predstaviť naše najnovšie technické vybavenie a to je špičkový robotický operačný systém. Tento systém je skutočne tá špička toho technického vybavenia nášho oddelenia a našej nemocnice. Vďaka tomuto operačnému robotickému systému sme schopní operovať malé, stredné, ale aj veľké operácie oveľa precíznejšie, bezpečnejšie. Pre pacienta je pooperačný komfort výrazne lepší, menšie bolesti, rýchlejšie zotavenie. Nejde len o obnovenie budovy, ale aj o vytvorenie prostredia, v ktorom môže medicína skutočne naplno fungovať.